Takže ahoj všetci, ja som Harvey a vítam vás v ďalšom dieli pri Shakes and Fidget. Dnes je Gold Event a my si ideme zahrať Shakea a naše 30 nejaké goldy. Som tu spolu na Skype a aj s kamarátmi, predstavte sa. Čau, čau. Čau. OK. Čauko, ja som Paťo. Okay, Ja som Martin. Ja som Karel. A ja som Adam. Takže máme tu dvoch Slovákov a dvoch Čechov, výborne. Takže hráme. Ok. Vy hráte na akých svetoch? Som sa ani nepýtal. S15, 17. S6 a S2. Ja S3, S16, S17, S14 a tak dále. Som dal před chvíli podzemí. Tak to gratulujem. Ako sa váš na S2? Kto to vravel? Neviem. Ja? No? Tripsy. Malej level. Ako ešte napíš mi na Skype meno. Level 62. A to je dosť. No jasný. Bum. Oxary zátak. My si skúsime podzemko. A čo mám ísť do veže alebo do podzemka? Do podzemka. Podľa toho, kolik máš level, veď? No ako mám som level 269 a Helgora nedám. Tak idem skôr do veže. Arčísku, no tak jak chceš, veď. Jo, skús bež. Ako vidím, to nebude ani jedno. No, 11 mega mu ostalo. Dobre. Takže my sa presunieme na S4. Kde máme veľký level? 288. A tu skúsime podzemko. Ale najskôr si dáme raz nové zboží, či tu a je tu Elik na inteligenciu, výborne. Ok, dáme si quest. A 9 mega. Hráte niekto na S16? Ja hej, ale som malý level. Ja no. A na S17 je dohrajete? No, S17 hrám. Jo, ja... Už ne. Takže Klacka Van Helsinga sme nedali, ale Chcete už mi sa k tomu pozvať? blíži. Tak ja ťa pozvem. Ako sa voláš? Píšu. Ok. Ja. Ty vole, ja tu vylepšujem inteligenciu za 4 mega. To ani nemá. Dneska je teda ten Gold Event, tak je dobrý. No, že to je dobré. My sa presunieme na S10. Šetrím, abych mohl dát. Ten 17. Poznáte Quiztika, nie? Jo. Hej. Aký máte na neho názor? No v pohodě, já si nemyslím, že by někdy něco ukradl. No. Jo, ja Každý má, dívam sa... každý má jiný na něj názor. No ako mňa okradol o level 227 na S4, ale každý má svoj názor. Aha. No. Já s tím hrou Minecraft, to si nevím. Minecraft som tiež dávno nehral. Teraz som si našiel na Minecrafte taký blbý server. Ja sa menujem Ritricky. No. Ja som mal na Minecrafte vlastný server, len nám ho zrušili kvôli veľkým lagom, lebo som spawnul s kamarátom do Netheru 11 000 blokov TNT-čiek. To tam strieľalo 2 dní. Skúsme dungeon. Sme dali. No, my sa presunieme na 16. A ešte sme dostali aj pokutu za to. Patrik 1, 2, 2, 1. Na tej 17 a na 15. Poslám ťa do cechu na 17.
No. Len, ak nevadí, tak som 17 nemal zatiaľ. Ja som 24. Tak, musíme si temného jazdca. To nedáme, no ja som hodí kritik. Potom ja mu dám. Kolik máš level? No, když chodíš na toho? Ja 138. To mi je to. Jako včera som ho skoro dal, ostalo mu 700 kg. Já mám 151, ještě jsem si to taky nedal. Ja som Nie? Asi kúpim Elite na silu. Lebo nemám. Ještě mi 17. Výborne, idem ťa 116 000 za Super, hospodu, výborne. je to. Pozme si arénu. Áno? Pozveš mě na 17. Hej, pozrieme. Napíš mi meno dneska. Ricky. Ok, dali sme ho a my sa presunieme teda na 17. Ideme pozvať lidičky do cechu. No, Jo, a nemáte někdo zájem o postavu na E14? level. 148. Hej, to mám já zájem. No, ale jako buď výměnou za něco, nebo za velkou SMS. Já bych vyměnil, dal bych ti za to 3 postavy. Level Napíšeš. 115, level 90 a level 59. Světy. Ne, počkej, tu 59 nepočkej. Se podívám, jaký mám ještě účty. A teda bych ti za to 2 na S5C 115 a na S3 90. 89. Ten mistr vodu je hajzel. Jo, pak se ještě rozmyslím, jo. Tak když byste jako chtěli, tak E14 Minotaur. 18-17 tiež, ale neviem heslo. Ok, Ricky je pozvaný a to je všetko, nie? Ešte skús Patrik 1, 2, 2, 1. 17 level. Patrik 1, 2, 2, 1. Je Avengers. Ty vole, nerob tam nič teraz, nedávaj, lebo mi to vyplína. Ok, si poslaný. No tam šetrím houby, má 65 hub. OK. Ešte to... Baby ten je 164. Niekto ma tu klonuje. Zautočil na mňa nejaký level 1, že Harvinka. Hejter zasraný. Dáme si arénu ešte. Ty vole, mňa okradli. Nie, zobrali mi môj účet na S1 level 244, ani neviem ako. Bol som prihlásený, hral som, zrazu ma vypne. Nejde prihlásiť. Pozrel som sa, ako som si vytvoril nový účet na S1 a pozriem sa, zmenená postava a všetko ako charakter. Ale máš ten, kde mě ten účet? Aký? Ten byla. Ja nemám nič. Si mi nič nedával. Dával. Na Facebooku jsem si to vzal. My si dával nejaký účet, čo ja viem, aký. Ja neviem, si už nepamätám. Někdo říkal, že má na ten S14 postavu. To vravel ode mne. Totor. Já. Tam je napísané. Na Civic 14. No. Tak za co jste to dali? Nevím. Když tak jsem... A na S17 bych ti dal ještě postavu. 17. Skôr to vymente, nepredávajte postavy. Co? Ja bych to skôr vymenil. Veď. Za prodávání je bána nebo takového. No však. No, tak to môj kamarát by mal aspoň 15 banov. No, to by mal celý Facebook, Shazam Twitch, kde mám tú stránku, tam by mala celá ban. Co si mám dát? Nechám. Fake na 187 nebo Seagull 307. Nechaj si Epic. Takové. Co je na SMS? Takže jste 48.
I tak já bych ti když tak poslal. A jako bych Keď to môžete ukázať do videa tú postavu toho Nexa, čo je v tej súťaži. Tak skúsim ísť na podzemsko. Takže toto je tá postava, čo som na Facebooku robil súťaž o ňu. Ako vidíte, není to fake, ja tú postavu mám. Takže zdržte sa komentárov debilných, že to je fake, alebo že nič nedám a nič. Ja to dám, lebo nechcem mať multi-account a tak. Takže 8.5. sa dozviete výhercu. O, Elík, aspoň tu je. A my si skúsime podzemko na ňom. Ako ho mám ísť? Na krutého jedu gremlina, draka temnot alebo černého fantoma? Draka temnot. To je. Na to nejmenší dole. No, tak to idem aj ja. Drak temnot, no vyzerá, že ho dáme. Počkať. Jo, ty vole, skoro. Skúsime dať ho ešte jednu hudku. No nie, ostalo mu 150. Začal kritikem, jo. No nie, práve, že ja som mu dal druhú ránu kritik, ale potom mi on hodil kritik cez 3/4 života. Ináč by som ho dal. Hej, pojďme zase. Na 17, to by to asi. Ako? Byt level 37, nemáte někdo zájem? Ty máš na 17, level 37? Budu mít. Ja mám level 24 tam. A mám na 65 hub na šetrení. Já nedokážem šetřit houby. No jako, ja tiež nedokážem, ja som minule minul 500 hub za 2 minúty, ale... ale ako... Ja sa to pokúšam na svete 15, pretože Ja teraz zatiaľ mám iba šetrím dve na- hubičky. Ja teraz šetrím na každej. Tak dáko. To snažím. Ok, toto je táto, takže o túto postavu bude teda ako súťaž a ešte vám ukážem jednu, ktorú bude možno súťaž, to je tiež na S16. Volá sa tá postava Bad Boy a je to válečník level 88. Bad Boy, tak to znám. Poznáš ho? S16 si říkal. Hej, hej. Tak počkej. Tak. 88. Áno. Tak to je dobrý. Tak o toto tiež spravíme súťaž asi. My si skúsime zatiaľ podzemko nejaké. Tiež tá, tu mám na výber viac toho, čo by sme mohli dať. Ale máme 0 hub. Ale bolo tu kúpených cez 500. Kamarát kúpil. Ok, tak na koho idem? Na vúce pirátu, alebo váženého draka, alebo slizohruda, alebo ohnivého štíra, neviem na koho. Idem Najmenší level. A ja neviem, aké ktoré je najmenší level. Tak to musíš skúšať aj zapisovať sa. Dajme tomu alebo spamätať. Musím ísť na vúce pirátu. Ostalo mu 300 000. No, toho dáme. Niekedy. Ešte poštu. Som mu teraz nemal. Tak kto je lovec stínu? To sa nelejel. Jak máte dohu? Ok. Takže si ešte poklikáme tuto a... Budeme sa s vami lúčime z tohoto dielu. Epického. Ahoj. Čau. Takže Dejte čau, Harmonu odběr. Jasné. Čauky. Jo.